Je to veľmi slávny. Je to a slávny. A sa čudujem, človek, že tu ešte nebol. Je to veková kategória typu, že ešte je akože v pohode? Zuzi, daj ešte jednu takúto otázku a daj mi ho zodíde. Už je na, už som, vrátil som ho práve späť. V pohode myslené také, že není ti ho ešte ľúto. Akože. Ale nie, nie. Inkognito. Dnes o 20:35 na Jojke.